Ahoj, moje meno je Andy a vítam vás v dnešnom videu v KTA Online. Dobre, veľa z vás mi písalo, že už vám tento glitch nefunguje. Dobre, takže mám pre vás náhradu a vďaka tejto náhrade budete môcť znova glitchovať cez penthouse garáž, prípadne cez kasíno, alebo cez bunker, alebo cez facilitu. Alebo cez nightclub, hej. Takže tento glitch, čo fungoval s vašim priateľom, ten rýchly duplikačný glitch, už teraz bude vám fungovať novou metódou, ktorú vám objasním hneď teraz. Ale ešte predtým, veľký shoutout môjmu priateľovi Adimu, ktorý ma na túto novú metódu upozornil a taktiež mi poslal video od kanálu Valkyrie Gaming, ktoré vám nechám v popise videa, a vďaka tomu vám teraz budem môcť ukázať novú metódu. Takže budete potrebovať Casino Penthouse s garážou a musíte prísť k kasínu, ako je recepčná doska, a tam budete mať možnosť na výber buď Renovate Your Penthouse alebo Guest Service. A teraz musíte byť v prvej osobe a bude to dosť náročné trafiť, hej? Takže ani mne sa to nepodarilo hneď na prvý pokus. A vidíte, ako tu máte tu, ako vám to ukazuje, že Renovate Your Penthouse. Tak musíte sa natlačiť do toho rozmedzia, kedy vám to už prestane ukazovať smerom doprava tú ikonku. A zároveň musíte byť v tejto prvej osobe a synchronizovane ľavou páčkou pohnúť doprava a zároveň spamovať synchronizovanie šipku doprava, čo najrychlejšie ako viete. A keď sa vám to podarí, tak by ste mali mať túto webovú stránku načítanú a musíte ísť do Valet Services a tam Penthouse Garage. A potom stlačíte options asi o pol sekundy skôr, až potom potvrdíte auto. A potom, ako náhle vám vidieť tá mapa, tak dáte online options a dáte možnosť kill yourself. To je celé. Túto časť urobí váš priateľ. A teraz prichádzame k najlepšiemu duplikačnému glitchu v GTA Online. Takže ako náhle váš priateľ urobil tú časť, ktorú sme si ukazovali, tak zoberiete svoje hociaké vozidlo, hej, nebojte sa, oň ho neprídete oň. A dáte ho vášmu priateľovi, on ho zobere preč od vás, založíte motocyklový klub a zavoláme si Fagio, pretože táto motorka je najlacnejšia, stojí iba 5000, alebo hociakú inú. Ale predtým si ich musíte nakúpiť do hociakej garáže, okrem clubhouse-u. Ako náhle si ju dáte do clubhouse-u, už vám tento glitch nepôjde, pretože to nebudete môcť uložiť to auto v MOC. Takže potom ideme do penthouse garáže a odtiaľ si zoberieme auto, ktoré budeme duplikovať. Konkrétne je to Easy z Arena Workshopu. Vytunené, pretože to je najefektívnejšie robiť to s týmto autom. Ako som už ukazoval v predošlom videu, dá sa predať za 1 600 000, ale aj za viac, pretože teraz Rockstar dali zľavy na určité tuningové možnosti, ktoré sa v tom aute dajú vykonať, takže sú 30% v zľave. Dobre, ako náhle ste vonku s tým autom, poviete vášmu priateľovi, aby vystúpil z auta. To je môj chlapec Shaker, takže mi asistoval s týmto glitchom. A MOCčko si musíte pristaviť na blízku vašej garáže, aby ste to robili čo najrychlejšie. Potom to auto vlastne len uložíte v MOCčku alebo ho prepíšete, ak máte nejaké auto v tomto kamióne. Takže, ale nemusíte ho mať tam, samozrejme. Ale potom počítajte s tým, že to auto, ktoré ste mali v kamióne,
tak vlastne vám nahradí na tom mieste, kde bola tá motorka, kam ste si kúpili to Fagio, ktoré ste si zavolali. Hej. Takže ukážem vám to ešte zo pár krát, ako sa to robí. A nakoniec vám ukážem, že sa mi podarilo glitchnúť 3 auta, hej. Takže behom asi... No, síce som to nerobil najrychlejšie, ale samozrejme, keď budete zosynchronizovaní s vašim partnerom, ktorý vám s tým pomôže, tak úplne v pohode sa dá jedno auto urobiť aj za minútu a pol. Nevidí v tom nejaký problém. Takže ešte raz vám poviem, čo na to budete potrebovať. Takže váš priateľ potrebuje teda ten Casino Penthouse a musí urobiť tú prvú časť, ktorú sme si ukazovali. A potrebuje taktiež aj Penthouse Garage a jedno auto v nej, aspoň. Je úplne jedno hociaké. Bude to vyžadovať načasovanie, ale ako som hovoril, mali by ste to dať teda. Nie je to problém. Najlepšie, že v tomto glitchi sa dá tak pokračovať, že stále vlastne ako náhle uložíte alebo prepíšete to vozidlo, tak si ho môžete znova vytiahnuť a dať ho vášmu priateľovi, ktorý s ním poodíde a vy si cez motocyklový klub zavoláte tú motorku, Fagio, hej. To je na tom super. Takže ešte raz, aké požiadavky budete potrebovať vy? Vy budete potrebovať bunker, MOC s úložným priestorom pre vaše osobné vozidlo. Jedno auto na duplikovanie a zo pár vlastných motoriek odporúčam Fagia. A samozrejme Casino Penthouse, alebo dá sa to robiť vlastne v štyroch priestoroch, hej? Buď v bunkri, v Casino Penthouse, v nightclube, alebo v Arena Workshope. Je to čisto na vás, hej? Len v bunkri sa to potom robí trochu inak, takže... Keď tak, môžeme vydať ďalšie video, ako sa to robí v bunkri, lebo tam je to trochu iné, inak sa to robí. Ale toto mi príde asi najjednoduchšie s týmto kasínom, pretože je to asi aj, čo sa týka času, najefektívnejšie. Zároveň, keď to budete robiť vo nightclube, alebo vo facilitke, aj vo facilitke sa to dá robiť, tak... vám to MOC zmizne, pretože v týchto dvoch nehnuteľnostiach sa nachádza iné to osobitné vozidlo. Máte Nightclub, máte Terabyte. A ak máte Facility, tak tam je Avenger. Takže preto to bude trochu horšie. Takže odporúčam to robiť takto. Dobre, ešte vám ukážem dôkaz, že sa mi teda podarilo naduplikovať 3 duplikáty tohto vozidla. Takže zavolám mechanika. Mal som jednu garáž, kde bola vlastne prázdna. Kde nebolo tam žiadne auto. Nakúpil som tam 10 týchto motoriek a uvidíte, že tam sú 3 duplikáty a 7 motoriek mi ešte zostalo. Hej, vidíte. Ak o tom ešte neviete, máme aj stránku. Volá sa www.shakergames.cz, kde nájdete najnovšie tipy, triky a money glitche v GTA Online a mnoho viac. Link vám nechám v popise videa. Najlepšie na tom je, že všetky tieto glitche, čo sa týkajú MOC, ako toho kamiona, tak nemusíte mať strach, tam sa tá EŠPZ-ka mení, ako hovorím. Mení sa EŠPZ-ka, sú to čisté duplikáty. Stačí, keď budete dodržiavať dve pravidlá, ktoré vám teraz poviem. Takže prvé z nich je to, že musíte... Áno, pokiaľ nechcete dostať daily sell limit, tak sa ich musíte dodržiavať. Musíte sa ich držať. Prvé z nich je to, že za jeden deň predajte maximálne 7 aut. Hej. A teraz, ako predáte tých 7 aut počas 30 hodín, hej, 30 hodín, nie 24 hodín, ale 30. Pretože Rockstar počíta aj jeden deň ako 30 hodín, to je veľmi dôležité. Takže počas 30 hodín predáte maximálne 7 aut. Čo sa týka druhého pravidla, aby ste nedostali daily sell limit, tak to znie, že musíte... počas predávania týchto aut dodržiavať 45 minútovú prestávku. 45 minútový rozostup v podstate. Predáte jedno auto, počkáte 45 minút a predáte ďalšie auto. A takto to vlastne
aplikujete na všetky tie auta, všetkých tých 7 počas 30 hodín. OK. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak áno, dajte like. Ak ešte nie ste odoberateľom, dajte odber. Uvidíme sa v ďalšom videu. Majte sa. Čau.